Čaute, nachádzame sa na Maldivoch na ostrove Dangeti, je tu so mňou Rasto, je 8 hodín ráno a my ideme na ďalší turistický výlet so slovenskými turistami. Tu už nás čaká loďka a my sa premiestňujeme na krásny ostrov, ale je abandoned. To sa povie, že je opustený ostrov, kde niekto chcel investoval pred koronou peniaze, začal stavať rezort, ale potom to krachlo, že vraj nejakí Singapurci to tam začali stavať. Kvôli covidu to krachlo a doteraz to tam je. A my si tam dneska navaríme guláš, čiže ja budem jesť konečne po 2,5 rokoch guláš. Tak som zvedavý, čo to bude. A že vraj tam jedna z najkrajších pláží zatiaľ, čo doteraz budeme. Tak to vyzerá vlastne prístav na našom maličkom ostrove. A my hľadáme našu maličku slovensko-maldivskú loď. Samozrejme, sme si to popletli čas a odchádza to až o 10. Tak sa tu ideme motkať niekde po našom ostrovčeku. Miestni takí starší Maldivčania sú hore, prechádzajú sa tu, rozmýšľajú, odpočívajú. Tu sa stáva dom. A toto ja rozmýšľam, že v jednom vlogu si pozrieme, alebo že s Maldivou urobím veľa vlogov. Mňa zaujíma jedna vec. Tie hotely a všetko ubytovanie tu veľmi drahé, ako úplne basic izba, čo v Tajsku stojí, dajme tomu 13 euro, 15 euro, tuto platíte 70-80 euro, hej. Je to možno spôsobené tým, že je tu krásna príroda, všetko a není to až tak veľa miest, kde by ste sa mohli ubytovať. A bol som sa včera popýtať asi v dvoch, troch hoteloch, všetko obsadené. Normálne, že na 2 mesiace mi povedal, že 2 mesiace nemáme voľnú izbu. Ja som počul, že tie nehnuteľnosti sú veľmi lacné na kúpu. Takže mňa zaujíma, ako vyzerajú tie nehnuteľnosti, za koľko sa dajú kúpiť a aké sú tam problémy, že či ich môžeme kúpiť my. Hej, tu máme Dangeti školu. Dangeti school. Pozrite, aké pekné to tu je. Len deti sú asi v škole. Teraz, alebo ešte nie, koľko hodín? Je to ináč podobný tajský štýl ako. Ale angličtinu sa učia. English club, no. Nevidím zatiaľ žiadnych žiakov. Potom si to tu nadronujeme, popozeráme. Ale asi tu nebude veľa študentov, vieš, koľko bude v jednej triede, hej. Ľudí. Však na celom ostrove, ja neviem, koľko žije ľudí. Tisíc? A dosť. Ten sa furt nieko ide pýtať, že môže. Teraz sa pýtal takých babiek, že či môžeme ísť ku ním a domov natočiť. Aha, kapri. Ale divy majú jednu z najprezračnejších morských vôd. Aha, tu je jaká kričovatka, tu je. Toto sú vlastne miestne cesty, tu není normálna cesta, ako to je, čo čakáte od ostrova, ktorý má 1 km krát 500 metrov. Teraz ti dám otázku. Má to na dĺžku 1 km, na šírku 0,5 km. Koľko je to metrov štvorcových? Nedávaj mi ráno také otázky, lebo som tak spatý. A toto večerné molo, čo ste mohli vidieť v prvom vlogu, čo ani moc ste ho nemohli dobre vidieť, lebo bolo úplne v tme. Také osvetlené, tu sú dangetské deti z Maldivov, ktoré nemusia ísť do školy, ale len tam čo chalaň má zošit. Hello, hello. A tam už odpočívajú ľudia, hello, hello, hello. A poďme pozrieť toto malo, hoťaľ to by mohlo byť vidieť viac. Ja by som tu aj teraz vyťahol ten dron, len my ideme na ostrov, kde není elektrina. A nechcem si tu jedinú baterku minúť na ostrov, ktorý si môžeme natočiť v inom vlogu. Mne sa páči v noci, že to tu je celé takto osvietené, aj tá voda je tyrkysovo, tak akože zladená s tým. A že môžeš skočiť hlavičku, no, alebo šipku, jo. Že? Do tých 20 cm, či koľko. A nie, tu je to hlbšie. Tento ostrov není až taký akože úplne top, ale odtiaľto sa vieme dostať na rôzne pekné destinácie. Ale zase má to svoje čaro, že to je typická, klasická maldivská dedinka, kde je škola, kde sú policajti, kde sú proste bežné tieto služby. Nemocnica tu dokonca je na tých pár ľudí. V ktorej dedine na Slovensku je nemocnica, vieš, proste, alebo také centrum zdravotné, že deti pomôžu s nejakým problémom. Maldivčania sú natoľko milí, že nám v kaviarni sme si dali iba kávičku a donesli nám zadarmo, neviem čo je toto, toast. Čo to je, vo vajci alebo čo, ja neviem. Je taký mini toastik taký, a že aby si si dal len tak snack na zakusnutie a mi donesli aj vodu, akože brutalita. V tomto prostredí, čo chceš viac. My zatiaľ rozjímame, no.
sme v prístave, konečne 10 hodín a my odchádzame loďou, náš kapitán. Teraz nám to Slováci hovoria, že ráno boli chytať o pol šiestej ryby a že jednu rybu im odryzol žralok. Počas toho, ako ťahali hore na naviaku. Normálne, že koľko ryby vyťahali. Takže ako majú tu takí rybári aj takýto zážitok, že... A niekde kúsok od tohto prístavu. A veľkých takých tu nejakov, takých náckov veľkých. Veš, pozri. Vidno vyťali na loď a sú hosta ešte normálne kolúzovala ona. Ešte krv kapkala? Pozrite na tú modrú vodu. Nie kapkala, nie kapkala. A nás čaká 10 minútová cesta loďou. 3. Vítajte na opustenom ostrove v raji skrafovaného rezortu. Uvidíme, jak vyzerá ten rezort. Ale prvé pocity, pár odpadkov tu je. Samozrejme neudržiavané, keďže to je skrachované. A takto vyzerá úvodná pláž. A tam vzadu je drahý rezort. A neviem, či to je vidieť. Tam práve pristalo lietadlo na vode, ktoré donieslo nových hostí. Keď pristanete v Male, čo je to hlavné mesto, keď priletíte z Európy trebárs, tak potom sa tu môžete tou drahšou formou prevážať tými lietadlami. Čiže stojate lietadla nejak koľko? 200-300 eur, hej, jeden let. 230-270. Čiže tí ľudia, čo preleteli, ja neviem, to je pol hodinu, možno aj menej ako pol hodinu, nie? 25 minút, tak zaplatil každý z nich 270 eur len sa dostať na tento ich ostrov k hotelu. No a my sa vyloďujeme. Grill, vody, jedlo, všetko. Sme tu už niekoľké lietadlo pristalo. Pýtali sme sa, že či tam môžeme sa ísť odviesť loďkou, že nás tam nepustia. Celý ten ostrov tam je opäť jeden luxusný rezort. A viete sa tam dostať samozrejme loďou, to je tá lacnejšia verzia, tam vidím zadu nejakú loď alebo tým lietadlom. Ale ak tam nie ste ubytovaní, tak vás tam že vraj nepustia. A pozrite na tie pláže. Ja si myslím, že dobre si vybrali Singapurčania, ktorí kúpili tento ostrov a chceli tu postaviť rezort, len sa im to nepodarilo. Nádherná čistá voda. Táto voda je priezračnejšia ako je v Tajsku, musím povedať. A teraz som zistil jednu nemoc dobrú vec pre mňa, že tade to neviem prejsť v teniskách, takže sa musíme vyzuť. Čo hovoríte na farbu, tie farby? Krása, a to ešte aj bez filtra. Brutálna farba. No a valí sa guláš. Guláš má byť hotový o nejaké 3-4 hodiny. Je asi 10.30, takže budeme čakať niekoľko hodín a o 4, do 4 tu budeme vlastne na tomto ostrove. Ale aký je hebký ten piesok a proste... Je hebký, ale... A tam vzadu odlieta, vzlieta opäť lietadlo. Ty si koľko myslel, že Maledivy majú obyvateľov? Ja som si myslel, že majú iba tých... 100 tisíc. No, 100 tisíc, lebo však keď si zoberieš to mestečko Malé, čo je najhlavnejšie, to bolo pri tom letisku, to rozloho bolo menšie ako, ja neviem, úplne nejaká malá dedina. A že vraj tam, že len tam žije 200 tisíc ľudí a dokopy, že vraj je cez milión ľudí na Maledivách. A pristavili tam nejakú časť pre luxusnejších klientov a je to taká slovenská Eurovea, že si tam stavajú tí svoje no, veľký... A tam sa chceme tam pozrieť, lebo Rasto je tu do 1. februára 2024, tam sa chceme ísť pozrieť. A toto sme všetci my, Slováci, lebo je nás tu nejak veľa. A toto je lietadlo, ktoré práve zlietlo stadiaľ. Už sa otočilo a letí späť zrejme do Male. Vieš, čo je problém tej priezračnej vody, Rasto? Čo? Že sa chceme ísť vysrať do vody a každý ma uvidí. Toto sa mi neľúbi, budem musieť ísť do nejakej pasáže, kde... Uvidí veľkú kládu. No. A každý uvidí veľké kladivo, ak sa tam nadnáša. A to nie je dobre, lebo predsa len tu tie ženy sú s frajermi a manželmi. Nechceme tu robiť nejaké rozbroje. Ale tu je taká malá vodička. Nádhera. Aj pre deti napríklad, že by si tu pekne mal... Piesočná duna. No, no. Ľudia sú už kúpo. Je to smutné, aké je to opustené, takáto rajská príroda. Tam sa môžeme tiež pozrieť, ale nedá sa asi donútra dostať. Jedine s nejakými väčšími problémami. Rozmýšľame s Rasťom, čo budeme robiť. Čo budeme robiť, Rasťo? Preplávame na ten vedľajší ostrov a tam je rezort, pôjdeme na kávu. Ja som sa chcel ísť vysrať do mora,
Ale mám nový nápad. Keď si poskladáme vlastný záchod, tu začneme týmto prkínkom, tak nebudem musieť ísť do mora. Tak tu si ho daj, že nejak. No, ostrom. Paráda, Rasto už vynašiel sa a vymyslel záchod, ukáž? Len to tam musíš dobre pripevniť. No. A máme záchod. Ináč niekto ho podľa mňa, keď to tu nájde v budúcnosti, tak ho aj použije. Ja ho idem použiť. Lebo je to tá, ten výkalok tam bude taký inkognito. Anonymný výkalok schovaný. Rasto, poď sem, vyšľahám ťa hadicou. Pozri. Poď. Poď. Platíš ma hadicou? Toto je problém trochu malé, div, že tu nie sú moc baby. Aj keď Rasto našiel nejaké. Ale je to až v tom mesto malé, to hlavné mesto. Tam je aj nočný život, možno aj alkohol v tých reštauráciách, lebo to guľový alkohol, kámo. Pozrite na tú priezračnú vodu, všetko je vidieť. Takže Maťko sa ide pekne vykakuškať. V takomto prostredí je to asi luxus. Tuto sa môžete ubytovať zadarmo, lebo to je opustený rezort, ktorý vlastne zhorel ako fakla kvôli korone. Ale v takomto prostredí akože je brutalita. Singapurskí majitelia, ktorí kúpili tento asi ostrov, predpokladom, alebo si ho prenajali, neviem, ale čo začali tu minimálne stávať tento rezort, a ktorý im skrachoval pred koronou, podľa mňa urobili dobre, lebo keď si všimnete, a to je vlastne aj tá špeciálna stránka Maldivov, oni majú tisíce ostrovov a tie tisíce ostrovov sú také špecifické, že okolo tých ostrovov je strašne plítka voda, často, pol metra po kolena, meter, hej, a kvôli tomu vedia z tých ostrovov urobiť hlavnú miestnosť, lobby, reštauráciu, fitko. A z tých ostrovov potom vlastne vďaka tej plitkej vode vedia urobiť chatkové luxusné hotely. Toto, tu sa pozeráme na rozbitu, ktorá len za 2 roky predpokladám, však vlastne už je 2024 a korona začala 2020. Tak za tie 3-4 roky to vlastne sa dostalo do takéhoto štádia a tu asi mala byť reštaurácia, hlavná lobby, ja neviem, možno recepcia, možno tu mali prilietať lietadla, ktoré vás dovezú a teraz je to v takomto stave a jak ste mohli vidieť z dronových záberov, oni majú strašne veľa tento ostrov. Strašne veľa tej plitkej vody, takže zrejme boli pripravení na stavenie veľkého množstva tých chatiek, ale nedostali sa k tomu. No a jak som sa dostal na Maledivy, ja som chcel ísť na Maledivy, to bol môj plán, že na čase sa trochu posunúť aj mimo Tajska už. Som si povedal, že sem prídem 1. februára, vtedy mi končili víza. Ale môj kamarát Rasto mi zavolal, že ináč nejdeš na Maledivy, že idem tam 22. januára. Tak som zmenil plán. Kúpil som letenku a priletel som sem o týždeň skôr. No a Rasto sem vlastne prišiel vďaka Slovakovi Jurajovi, ktorý tu organizuje, vlastne sa stará o tých Slovakov. On vám zariadi low cost výlet, teda celú tú dovolenku low cost. Naozaj tie Maledivy sú veľmi drahé, to sa nezdá. To, podľa mňa je to drahšie ako Európa a ja som šokovaný, že aké je to drahé. A on vám vie zabezpečiť low cost dovolenku a tu máme Juraja, ktorý zároveň aj guláš. Čo to je za guláš? Divinový? Ahoj Maťko, to je divinový guláš z vlastného meska, z diviny z vlastnej farmy na Slovensku.
No. Absolutná špička. Ako sa ti páči na opustenom ostrove? Mne sa tu páči fajn. Včera sme si pozreli ten ostrov, kde to žije, kde to je všetko, hotely, ktoré fungujú, a teraz je tu taký tento opustený, čiže treba to striedať, si myslím. No a ty pomáhaš ľuďom, alebo zabezpečuješ to, aby sa mali dobre na Maledívoch. A vlastne ako fungujete, alebo ako to robíš? Teraz nás je tu tuším 20 Slovákov, nie? Áno, na tomto ostrove momentálne 20 Slovákov, hej, o ktorých sa staráme. Robíme to tak, že na Facebooku máme stránku, robíme to tak, že pravdepodobne tým, že to robíme dobre, tak máme veľa fanúšikov, máme veľa ľudí, čo tu už bolo, povedalo ďalším ľuďom, že sa im veľmi páčilo a teda veľa ľudí sem chce za nami aj prísť. Dobre, čiže taká najdôležitejšia otázka, čo najviac ľudí bude určite zaujímať. Za koľko vieš vybaviť pre dovolenku na trebárs 10 dní na Maldivoch, aby obehali zároveň aj pár okolitých ostrovov, aby sa zabavili a všetko dokopy. Letenka, cesta medzi ostrovami, lebo aj to je nákladná dosť. Pobyt, stráva, výlety. Jasné. No, treba začať tou letenkou, presne ako hovoríš, letenku si treba zajednať vždy skoro dopredu, pol roka, 3/4 roka dopredu kupovať letenky, tým pádom si zabezpečíte cenu letenky 600 eur na Maledivy v jedne. Ďalej, samozrejme, záleží veľmi na tom, čo všetko chcete vidieť, čo nám more dovolí, kde sa vieme dostať člnom, aké výlety urobíme, ale dovolenka u nás vás vyjde od 1500 do 2000 eur a to si už užijete naozaj veľmi, veľmi dobre. To je podľa mňa celkom férová cena. A ako to teda funguje? Čiže ak chce niekto cez teba letieť na Maledivy, prísť na dovolenku, tak čo musí urobiť? Ja predpokladám, že sa spojí nejak na Facebooku s tebou, tak, cez stránku. Ako sa volá stránka? Stránka sa volá Maldives Fishing. Uh-huh. Buď sa s nami spojí cez stránku, alebo cez telefón, úplne, to je úplne jedno ako. Každopádne po tom, čo sa s nami spojí, spýtame sa ho, že o aký druh dovolenky má záujem. To je veľmi dôležité, lebo nie všetci sú dobrodruhovia a chcú zažívať ten najväčší adrenalín tu. Niektorí si prídu naozaj oddychnúť, je. Čiže pre nich by sme mali pripravené iné ostrovy, napríklad ako je teda ten náš, kde sú oveľa krajšie pláže, z ktorých ostrovov vlastne nemusia nikde chodiť a budú tráviť celý týždeň alebo 10 dní na tej jednej pláži. Nie je to to, čo robíme my. My sme dobrodruhovia, my robíme presne tie rybačky, tie dobrodružné výlety. Máme tu vlastné člny, na ktorých turistov vozíme, čiže vieme naozaj urobiť tú cenu tak, aby každý, kto stadial to odišiel, si povedal, že wow, to naozaj stalo za to. Áno. Ja doplňam, že tento vlog, včerajší vlog a najbližšie vlogy, to, čo všetko zažívame, to zabezpečil vlastne Juraj. Takže môžete to kľudne sledovať. Včera sme sa napríklad kúpali so žralokmi, to prvýkrát ja som vlastne plával so žralokom a to mi vybavil, teda ak nerátam toho, to bol mesožravý žralok včera, že? To bol, ja som plával už s tými veľšarkami, čo tiež zabezpečuješ, jasné. Ale ja som s nimi plával na Filipínach a včera som prvýkrát v živote plával so žralokom, ktorý žene meso, ktorý bol proste divoký žralok, hej? A to tiež zabezpečil Juraj, no. Áno, tieto žraloky sa volajú nurshárky. Je to taký domáci miláčik tu na Maledivoch, napriek tomu mi jeden včera zahryzol do GoPro. Aha. A jaké zvieratá ty vieš ukázať tým ľuďom? Všetky tie také exotické skús vymenovať nejaké, čiže ja neviem, veľšárky? Áno, samozrejme všetko to, čo je tu top atrakciou, čiže veľšárk, manta, taktiež vieme zabezpečiť korytnačky, zaujímavé rybačky. Ja som videl lietajúce ryby včera, áno. Samozrejme, delfíny. Dnes ráno pri rybačke sme videli delfíny, hneď kúsok prístavu, vieš, čiže je naozaj super. Kto máte záujem, kto máte chuť zažiť dobrodružstvo, ktoré nikde inde na svete nezažijete, len s nami na Maledivách, určite nás navštívte, budete spokojní, tak ako všetci, čo tu doteraz boli. Chceme pomôcť malému typkovi, že ho dáme do mora, ale snáď ho to neusuší. Dajme mu, že on chyta takto. Ja nevadí, ideme mu spraviť radu. Nech ty idete, lebo na slnku môže zhoreť, neviem, podľa mňa. Tam pod molo ho hoď. Pod molo ho dáme k moru. Tuto keď pôjdeš do vody, tak tu máš milión krásnych tyrkysových. Pôjdeme, tu ho daj niekde. Pod molo. Lebo tu nemá jak prejsť, on podľa mňa potrebuje vodu a tu nemá jak prejsť cez túto konštrukciu. Vybere kam chce ísť, no. Vidíme kam pôjde. Inak, tu na malý
nájdeme, je strašne veľa zvierat. Pozrite, toto tu tmavé. Vy by ste povedali, že to je bordel. Nie, to je húf rýb. Toto sú ryby, kámo, až sa mi to nechce veriť. A ja tam chcem skočiť. Raz čo ideš tam skočiť, to sú ryby. Ja idem za nimi plávať. Choď. Ty vole, pozri, koľko ich tu je. Bože, ma nezožerú. Už utekajú pre tebou. Koľko živočichov okolo teba, čo? Aj tam je, tam je ďalší húf rýb, ďalší. Tu tie žraloky moc za ne nemôžu. Tuto hneď je brutálna hopka. Vidíte ten rozdiel vo farbe? Ako to vyzerá, keď skočíte do húfu rýb, ale sú už ďaleko. Škoda. A mám pocit, že tam sú ďalšie. Kokos, to je neviditeľné. A pozerajte, čo budem robiť s týmito rybami, jak budú utekať. Wow, brutalita. To je niečo jak na Filipinách, keď som plával s tými sardinkami. 3, 2, 1. Odklokujú ma teraz. Tam je ďalší húf rýb. Ktorá sa nazýva Hivinový gulášik. Ja si hovorím, že aké kamienky sú tu predo mňou. A tu sú zlatušikovia, ktorí sa vždy schovajú po tomu šla. Ďalší sa schoval. Pozrite. Idú, teraz prídem. Bum, schovaný, tento. Bum, schovaný. Ďalší, schovaný. Jak sa schovávajú, to je strašne vtipné. A tak pri sebe, ďalší. Schovaj sa. Ale tu sú, 1, 2, 3, 4, toto nie sú kamienky. Tu je tvor. Tento okatý, jak pozerá. Schovaný. Nám už dorazila loď, takže pomaly odchádzame, ľudia sa balia. Tuto som stretol, vlastne ešte tam leží chaláň, neviem odkiaľ je, býva tiež na našom ostrove, zaplatil si loďkára, vták skočil do vody, niečo zobral a vyletel hore. A zaplatil si loďkára, je tu celý deň a hovoril mi, že býva, teda pracoval na hentom ostrove, na tom hoteli 4 roky. Tak som aj trošku vyspovedal, povedal mi niekoľko zaujímavostí. On dokonca to, že on je sám kapitán, že má kapitánsku licenciu na šoferovanie lode, ale mal divčania sú opäť patrioti. Na malých divách, aj keď ste kapitán, ako cudzinec nemôžete šoferovať loď, riadiť loď, aby ste im nebrali biznis. A druhá vec, čo ma trochu hnevá, sme sa chceli s Rasťom pozrieť tam na ten ostrov, tam je 5-hviezdičkový hotel, noc 500 eur až ja neviem, tuším 1500 eur. Je tu veľmi veľa takýchto ostrovov s hotelami, super luxusnými. A my sme si mysleli, že sa tam vieme dostať, že pôjdeme do reštaurácie, že zaplatíme tie vyššie ceny, že dobre, dáme si tú Coca-Colu za 7 eur a dáme si jedlo za 30 eur a neviem čo. Ale nie je to možné, nepovolujú to, čo ma trošku hnevá. Ale napriek tomu by tu malo byť zo pár jedinečných takýchto rezortov, kde majú Beach Club. Takže v budúcich vlogoch sa pôjdeme pozrieť do Beach Clubu a ukážeme si možno aj nejaký nádherný drahý rezort. Je to tu zvláštne, no lebo nerozumiem tomu. A my sa ideme baliť a nastupujeme na loď.